Čauko, dneska sa pozrieme na tému, ktorá bude zaujímať asi každého, a to, ako zarábať peniaze online, keď si úplný začiatočník. Možno si hovoríš, že je to len pre nejakých profesionálov alebo ľudí, čo majú dlhodobé skúsenosti, ale pravda je taká, že dnes máš peniaze doslova na dosah ruky, stačí ti telefón, notebook a internet a troška porozmýšľať, ako tieto veci môžeš využiť. Práve preto vám poviem 3 príklady, ako si zarábať peniaze online. Prvý príklad. Predaj veci, ktoré už nepotrebuješ. Máš doma staré oblečenie, knihy alebo nejakú elektroniku? Využij Vinted, Marketplace, Shopify alebo Bazoš. To sú miesta, na ktorých môžeš hodiť a získavať prvé peniaze online úplne jednoducho predávaním svojich starých kúskov. Je to úplne jednoduché a nepotrebuješ k tomu žiadne extra schopnosti. Druhý príklad. Takzvané mikropráce. Existujú stránky ako Fiverr alebo Upwork, kde môžeš robiť menšie úlohy. Nemusíš byť ani programátorom nejakým alebo nejakým grafikom skúseným. Niekto potrebuje napríklad prepísať text alebo proste spraviť jednoduchú prezentáciu alebo nahodiť dáta do Excelu. To zvládne v tejto dobe naozaj každý, takže za pokus nič nedáš. Tretí príklad. Bankami. Peniaze ti môžu dať aj banky úplne zadarmo, len za to, že si u nich založíš účet. Sú reálne príklady baniek, ako napríklad 365 banka, tá ti dá 15 €, keď si založíš účet a zaplatíš kartou. Majú aj akciu do 30 € navyše. Raiffeisen banka ponúka až 106 €, keď pravidelne používaš ich kartu. VUB banka dá mladým až 150 €, ak si založia účet a používajú ho. Tatra banka má bonus 40 € pri otvorení študentského účtu a dá sa zarobiť ešte viac, ak ho odporúčiš kamoškám a kamošom. Slovenská sporiteľňa Space účet dá 60 € a účet na 12 mesiacov úplne zadarmo, plus až 250 € za odporúčania. Unicredit Bank dá podnikateľom až 168 € a účet prvý rok úplne zadarmo. A ešte tu máme mBank, má detský účet, kde dieťa môže získať až 30 €. Vidíš, aj banky sú proste spôsob, ktorým môžeš získať peniaze navyše, a to úplne bez práce, len registráciou, čo je dosť super. Teraz špeciálne bonusový štvrtý tip, aplikácia PatronGo. PatronGo je aplikácia, ktorá vám pomôže ušetriť, ochrániť a zarobiť svoje peniaze, a to kompletne zadarmo. Pri registrácii dostanete 4 €, po pridaní karty pri registrácii dostanete 10 €, po pripojení Revolut karty dostanete 20 € a pri aktivácii peňaženky dostanete 56 € a dosť ju odporúčam, používam ju každý deň a som spokojný. Link na stiahnutie tejto aplikácie máte v popise. O PatronGo už mám aj zvlášť natočené video, takže aj link na to bude v popise, môžete si to pozrieť. Takže teraz to tak zhrniem, v tejto dobe už môžeš zarábať online predajom, mikroprácami a dokonca aj takýmito bankovými bonusmi. Pointa je táto, nemusíš čakať na ideálny čas. Začať zarábať môžeš hneď teraz. Ak ťa zaujali takéto tipy, určite daj odber. Som rád, že ste dopozerali video do konca a dúfam, že vám pomohlo a vidíme sa niekedy u nejakého ďalšieho videa. Ahoj.